Zdravá Mária, milosti plná, Pán s tebou. Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký, bude sa volať synom najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida, na veky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvo nebude konca. Ale ako sa to stane? Veď ja muža nepoznám. Duch Svätý zostúpi na teba a moc najvyššieho ťa zatieni. Preto aj dieťa bude sa volať Svätý. Bude to Boží syn. Aj Alžbeta, tvoja príbuzná, počala syna v starobe. Už je v 6. mesiaci a hovorili o nej, že je neplodná. Lebo Bohu nič nie je nemožné. Hrá služobnica Pán, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Anjel potom od nej odišiel. V tých dňoch sa Mária vydala na cestu a ponáhľala sa do istého judejského mesta v hornatom kraji. Vošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Zdravím ťa, Alžbeta. Musím ti niečo povedať. Navštívil ma Pánov anjel a predpovedal mi. Veľmi moja duša Pána a môj duch jasá Bohu môjmu spasiteľovi, lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice. Ha, od tejto chvíle ma budú blahoslaviť všetky pokolenia. Mária zostala pri nej asi 3 mesiace a potom sa vrátila domov. Márin snúbenec Jozef bol presvedčený o Márinej nevinnosti. Len nechápal toto tajomstvo. Preto rozmýšľal Máriu potomky prepustiť. U Židov bolo prípustné manželku prepustiť, no museli jej vystaviť prepušťací list, v ktorom bola uvedená príčina prepustenia. Jozef uvažoval prepustiť Máriu bez tohto dokumentu. Anjel Pána sa v spánku zjavil aj Márinu snúbencovi Jozefovi a oznámil mu, že Mária počala z Ducha Svätého, aby sa nebal vziať si ju za ženu. Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu za svoju manželku, lebo dieťa, ktoré počala, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš. On vyslobodí svoj ľud z hriechov. Jozef ráno úplne zabudol na svoj úmysel Máriu prepustiť. Mária sa stáva jeho manželkou. Hľadali teda dozrať, kde by mohli prenocovať a na druhý deň sa zapísať.
aká som už unavená. Ešte stále nevieme, kde sa zložíme. Ale Jozef určite nájde dobré miesto, ktoré nocujeme. Skúsim ešte zabúchať na pár dverí. Snáď nás niekto len uchýli. Haló? Mohli by sme u vás, prosím, prenocovať? Veľmi radi by sme vás uchýlili, ale skutočne nemôžeme. Prečo Branko tu nie je to miesta? Zmizni! Ráchel, drahá priateľka, taký som rád, že ťa znovu vidím. Ako sa máš? Vieš, je to ťažké. Vyšli sme do Betlehema na príkaz cisára. Ach áno, týmto Betlehemu narodilo dieťa. Ako si narodil? Pán nám požehnal dieťa a Mária nadíde čo chvíľa čas pôrodu. Áno, len vieš, hľadáme nejaký nocľah, pretože sme veľmi, veľmi unavení. Nevieš nám poradiť, priateľka, kde by sme mohli aspoň túto noc prenocovať? Sme naozaj veľmi unavení. Takže nám teda nepomôžeš. No nič, pôjdeme my ďalej. Ďakujeme, drahá Rachel. Vidím, že máš stále šťachetné a dobré srdce. Nech ti to Boh odmení. Ktorého od dávna ste čakali. Ište a
malého pána pánov. V mestečku Betleme v jasličkách na slame leží váš spasiteľ narodený, v chudobných pienočkách položený. Ja rýchlo sa to zberajme, Ježiška navštíviť nemeškajme. K nemu sa dostávame, pekne ho vítajme, čo ktorý môžeme a čo máme, najlepšie dary mu odovzdáme. Keď sa v týchto časoch počas vlády kráľa Herodesa narodil Ježiško, prišli do Jeruzalema i traja králi, ktorí putovali z ďalekého východu, len aby ho uvideli. A donesli mu svoje dary a pýtali sa. Je ten novonarodený židovský kráľ? Videli sme jeho hviezdu na východe a prišli sme sa mu pokloniť. Pozri na tú hviezdu. Od večera sa akoby zastavila na jednom mieste. Áno, je to zvláštne, lebo sa vždy mýva. Podľa mňa to bude miesto, kde sa narodil nový kráľ. A ja si to myslím, akoby nám chcela ukázať miesto, ktoré už dlho hľadáme. Čo tu stojíte? Poďme. Ako zbadali hviezdu, nesmierne sa zaradovali. Vošli do maštálky a uvideli dieťa s Máriou a Jozefom. Padli na zem a kláňali sa mu. Potom otvorili svoje pokladnice a dali mu dary. Moje meno je Gašpar a novému kráľovi prinášam druhicu plnú zlata. Moje meno je Mericha a k tvojim nohám ďakujeme vám, vzácni hostia, za vaše dary. Teraz sa môžeme spokojne vrátiť do svojich domov, lebo sme uvideli toho, ktorého tam túžobne očakávali proroci. Nech vás Boh žehná a spraví na vašej ceste. Ono povieme na slame.
kozlíček. Mirka, poď sa pozrieť, kto prišiel. Stárka! Som rada, že si tu s nami. A pozri sa, v tejto knihe som našla taký istý obrázok, aký si nám poslala. A už viem, to je ten chlapček v jasličkách. Je to spasiteľ sveta a veľa ľudí sa mu chodilo kláňať. Budeme si dnes čítať aj neskôr? Prosím. Môžeme, lenže sa trochu zohrieť. Už sa teším. Poďme sa aj my pokloniť Ježiškovi a zaspievať mu. Oh,